Guys, poďte sa so mnou nachystať, ale najprv si poďme otvoriť čím. Sme takto mimo obrazu, lebo z každej strany z nejakého dôvodu je moja adresa, nikdy som to takto nemala. Prvé, čo vyťahujem, je... Počkajte, ja vám to ukážem, to je crazy. Čelenku na hlavu, a to je taká malá nieč. OK, toto zostáva na hlave. Lebo ja som rozmýšľala, že si dám odpojiť tieto fialové pramienky a dám si takú health hair journey. Tu som si nakúpila oleje, že pôjdem normálne na nejaké kúry a všetko, že nech mi čo najrychlejšie narastú. A keby som chcela fialové vlasy, takže si ich proste viem akože nadpojiť. Chápete? Ak by si chceli vidieť video, ako to funguje, lebo ja sama netuším, tak si to môžeme skúsiť, mi napíšte. Normálne to tu má také klipy a si budem nadpájať do vlasov kedykoľvek by som chcela. Len si ich budem musieť trošku asi ostrihať na dĺžku moju. Ďalej som si objednala, vy sa ma pýtate furt na tie pimple patches, ktoré ja nosím po ksichte. Ja ich mám z Rossmanu, ale ja si kupujem aj takéto. Vidíte? Proste ja tá vyrážka, ja si nemyslím, že to robí až takú strašnú vec. A tieto... Mohla si pichnúť do oka. Ich bude mať proste kade-tade. Po ksichti. Kapsičku do kabelky. Som si zobrala takú s moľami. Lebo myslela som zase, že je väčšia. Lebo mám túto rúžovú. Ale ona je na prasknutie, tak som si chcela tie veci tam rozdeliť nejako. Akože kvalitkovo nie... no tak trošku je väčšia. Kvalitovo nie je nejaká extra, ale je pekná. Na kozmetiku je úplne v pohode. A posledné, čo tam mám, sú tieto náušnice. Počkajte, to si musíme ísť dať. Oh, I love it. Toto je asi už veľmi dlhé video na Get Ready With Me, takže Get Ready With Me bude v part 2.